Kde sa mi ten pichliačik mohol skryť? Aha, vy deti asi neviete, kto je to pichliačik. To je môj brat a ja som ňufáčik. Ja som zasa jeho brat. Teraz sa hráme na schovávačku a keďže mi narastol takýto ňufáčik, tak ho musím nájsť. Ale som sa dobre ukryl ňufáčikovi, lenže som si pritom zlomil jeden pichliač. A to je škoda, lebo Ježko potrebuje pichliače na to, aby sa ubránil napríklad pred hadom. Kde ten ňufáčik toľko je? Vári len nezablúdil pri tom hľadaní. Ale veď má dobrý ňufáčik. Počkám ho tu, za týmto pníkom a trochu si podriemem. Môj ňufáčik mi hovorí, že tu niekde by mohol byť. Deti, nevideli ste môjho bračeka? Pomôžte mi ho nájsť. Aha, tu je. Vstávaj, pichľačik. Au, aký si pichľavý. Už si ma našiel? Škoda, celkom dobre sa mi spalo. Snívalo sa mi o chrobáčikoch, o červíkoch. Tie mi najviac chutia. Pichliačik, ty len na jedlo myslíš. Radšej sa poďme ešte zahrať. Pozri sa, tu je zlomený konár. Spravme si z neho šmykľavku. No, neviem, či sa nám to na našich pichliačoch bude veľmi šmýkať. Ale skúsme. Ňufáčik, poď sem rýchlo. Pozri sa, tu sa niečo hýbe. Ukáž, kde? Tu, pod tým konárom. Máš pravdu, to vyzerá ako hniezdo pre vtáčiky. Ale vtáčiky si predsa robia hniezdo skôr na strome ako na zemi. Veru, na zemi im hrozí nebezpečenstvo. Pozrime sa bližšie, kto v ňom je? Hej, kto si v tom hniezde? Ach, Ježkovia, pí, pí, to som ja, Sýkorka. Bála som sa, či neprišiel nejaký had alebo jastrab, preto som ani nepípla. Neboj sa, to sme len my, Ježkovia, hráme sa tu na lesnej čistinke, nás sa nemusíš báť. Ale čo sa ti stalo a prečo máš hniezdo na zemi? Stalo sa nešťastie. Práve keď som nakladla vajíčka a chcela som si na ne sadnúť, aby sa mi vyliahli malé sýkorky, prišla veľká výchrica a zhodila mi hniezdo. Chcela som ich zachrániť, ale nepodarilo sa mi to. Všetky vajíčka sa mi rozbili. A ešte aj mňa privalil konár tak, že sa nemôžem pohnúť a asi tu zahyniem od hladu, alebo ma tu nájde had. To nám je ľúto. To je smutné. Ale neboj sa, popri nešťastí máš aj šťastie, lebo sme tu my, tvoji kamaráti. Áno, my ti pomôžeme. A keď ťa vyslobodíme, potom si urobíš hniezdo na takom mieste, deti ho vietor nezhodí a potom si nakladieš nové vajíčka a budeš mať svoje mláďatka. Ach, Ježkovia, akí ste vy dobrí kamaráti. Bez vás by som tu zahynula. Ňufáčik, tak ideme do toho. Skúsime odvaliť tento veľký konár. Hej, rup! Ej, nejde to. Skúsme ešte raz. Hej, rup! Ani sa nepohol. Sami to nezvládzeme. Vieš čo, pichliačik? Ideme pohľadať pomoc. Poďme. A mňa tu necháte samú? Naozaj. Čo keď medzi tým príde had a odniesie našu sýkorku? Veru, to by naša námaha bola úplne zbytočná. Vieš čo, bratku?
Ja mám dobrý ňufáčik, preto idem pohľadať kamarátov, ktorí by nám pomohli odvaliť konár. Dobre, a ja mám zasa ostré pichľače. Keď príde had, tak síkorku obránim. Len aby si pri tom strážení nezačal snívať o červíčkoch. Neboj sa, radšej nejakého pohľadám pre síkorku, aby nezomrela hladom. A sebe tiež, aby som mal silu, keď príde had. Tak dovidenia, kamaráti. A skoro sa vráť. Aha, aký pekný tučný červík. Už som veru vyhľadol, dobre mi panne. Íha, skoro som zabudol na síkorku. To by nebolo odo mňa pekné, keby som si takú dobrotu nechal pre seba. Však, deti. Tu máš síkorka, najedz sa. Ďakujem ti, pichliačik, ale aj ty si vezmi. Stále sa ten ježo obšmieta okolo tej síkorky. Už by som ju dávno zjedol, keby nie tých jeho ostňov. Skúsim ešte chvíľku počkať. Ale sme si pochutili. Síkorka, a nie si smenná? Veru, trochu aj som. Neďaleko je potvočik. Zoberiem si orechovú škrupinku a donesiem ti trochu vody. Dobre, pichliačik, ale ponáhľaj sa, prosím. Neboj sa, o chvíľu som naspäť. To sa mi práve hodí. Nenápadne sa priplazím, aby ma ježo nezbadal. Had! Ježko, pichliačik, pomôc! Had! Už bežím, síkorka, už som tu. Tu máš had. Ideš preč? Ja ti dám bezradné vtáčiky napádať. Tu máš príručku. Moje ostré pichľačiky ťa naučia poriadku. Au, som celý doráňaný. Picháš ako kaktus. Musím ujsť. Tak, a je to. Ten sa už nevráti. Dostal dobrú príučku. Len aby sa ňufáčik čím skôr vrátil. Neboj sa, budeme ho trpezlivo čakať a pritom si môžeme zaspievať. Thank you.
Už som aj ústatý a hladný a ešte som nikoho nenašiel, kto by nám pomohol zachrániť cíkorku. Á, tu je nejaký kopček. To ale znamená, že na blízku bude krtko. Skúsim zavolať do jeho chodbičky. Hej, krtko, si tu? Potrebujem tvoju pomoc. Tu som. Čo sa deje? Krtko, prosím ťa, poď nám pomôcť. Chceme s pichliačikom vyslobodiť cíkorku, lebo jej spadlo hniezdo zo stromu a privalil ju konár. A my ju nevládzeme vyslobodiť. Keby sme boli traja, možno by sa nám to podarilo. Veľmi rád by som išiel, ale teraz sám potrebujem pomoc. Čo sa ti stalo? Silný dážď mi zaplavil všetky chodby, kde som mal zásoby na zimu. Musím najprv povyťahovať vodu, vysušiť chodby a nanosiť nové zásoby, inak v zime zahyniem. Vieš čo, krtko? Idem ďalej a poprosím niekoho, aby aj tebe pomohol. Ďakujem ti, Ježko. A tu máš červička na cestu. Iste si už hladný. Veru som, ďakujem. Ale zjem to, až keď vyslobodíme síkorku. Ako chceš. No spomenul som si, že tu vedľa na strome býva veverička. Možno by nám mohla pomôcť. Dobre, krtko, bežím, vrtko, aby som tu bol čím skôr. Veverička, hej, veverička, doma si? Doma som. Kto ma volá? To som ja, Ježko ňufáčik. Počkaj, hneď idem dom. A prečo ideš tak pomaly? Veveričky predsa rýchlo skáču po stromoch. Hop sem, hop tam a už sú dolu. Veru, aj ja som si hopkala. Ale včera sa mi zachytil chvostky, otrňový ker a niekoľko trňa v ňom zostalo. Teraz to bolí a nemôžem sa poriadne hýbať. Ale prečo si ma vlastne volal? Volal som ťa preto, aby si pomohla krtkovi vyčistiť zatopené chodbičky a on by zasa pomohol úbohej síkorke, ktorú privalil ťažký konár. Ale teraz neviem, čo mám vlastne robiť. Vieš čo? Zavolaj múdru sovu. Ona mi vytiahne trň z chvostníka a potom spolu pomôžeme krtkovi. Dobre, ale ona lieta iba v noci a teraz je ešte deň. Tak ju zobudíš. Tieta sova má dobré srdce. Určite sa nenahnevá. Dobre teda, idem ju pohľadať. Aha, tu, na tomto dube spí. Teta sova, dobré ráno, vlastne dobrý deň. Ale chlapče, veď slnko sa už chýli k západu, pomaly bude večer. Máte pravdu, ale moji priatelia potrebujú pomoc. A čo potrebuješ odo mňa? Prosím vás, teta sova, mohli by ste vyťahnuť veveričke trne z chvostíka, aby ona pomohla krtkovi a krtko zasa síkorke? To je vážna vec a treba naozaj pomôcť. Lenže práve sa mi vyliali mláďatá a nemôžem ich nechať bez dozoru. Už minule mi skoro jedno vypadlo z hniezda. Ach ja úbohý, čo mám robiť? Nevešaj hlavu, chlapče, vždy sa nájde nejaké riešenie, keď treba pomôcť. Tu, nedaleko v jaskyni, býva netopier, náš priateľ. Choď mu povedať,
aby mi prišiel postrážiť malé sovíčatá a potom pôjdeme spolu za veveričkou. Súhlasíš? Áno, len aby som sa v tej jaskyni nestratil. Veď nechoď dnu. Keď zacítiš studený vzduch, zastaň a zavolaj. Ďakujem vám, teta Sova, a o chvíľočku prídem znova. Dobre, ňufko, nemeškaj a na seba si pozor daj. Brrr, aká je tu zima. Ale to znamená, že tu niekde je otvor do jaskyne. Haló, je tu niekto? Netopier, si tu? Tu som. Kto ma volá? To som ja, Ježko Ňufáčik. Vítaj, teba som už dávno nevidel. Čo ťa priviedlo k našej jaskyni? Prosím ťa, kamarát. Mohol by si ísť postrážiť sové mláďatka, aby ona mohla vybrať veveričke ten z chvostíka. Aby veverička pomohla Krtkovi vytiahnuť vodu z chodbičiek a aby Krtko pomohol vyslobodiť síkorku, ktorú privalil konár. Ejha, toľko kamarátov v núdzi, to som už dávno nevidel. Tu treba čosi robiť, preto nestrácajme čas. Au, jaj. Čo sa ti stalo, netopierik? Ach, asi to nepôjde. Včera som chytil muchu. Takú veľkú. Myslel som si, že už je dobré, ale teraz ma znovu rozbolelo brúško. Asi nevládzem lietať. Ako by som ti mohol pomôcť? Vieš čo? Na kraji lesa rastie stará planá jabloň. Prosím ťa, dones mi aspoň kúsok jablčka. Možno sa mi uľaví. Dobre, veľmi rád ti pomôžem. Ale ukáž mi aspoň cestu, aby som sa mohol rýchlo vrátiť. To je ľahké. Najprv zahneš doľava, pri studni odbočíš doprava a potom stále rovno, kým neprídeš k plánke. Dobre, netopierik. Hádam to nájdem. Počkám ťa na tomto strome. Dávaj si pozor na seba a veľa šťastia. Dobrý deň, plánka. Prosím ťa, mohla by si mi zhodiť jedno jablčko pre chorého netopiera? Pravda, že mohla. Veľmi rada, lebo viem, že chceš pomôcť aj sove, aj veveričke, aj Krtkovi, aj síkorke. Odkiaľ to všetko vieš, plánka? U nás v lese si všetko hovoríme, aby sme si potom mohli pomáhať. Preto vrabce, čo bývajú v mojich konároch, mi vždy povedia, čo sa v lese deje. A povedali mi aj to, že pichliačik ťa trpezlivo čaká. Ďakujem ti, plánka. Ako si ma potešila. A ty nepotrebuješ nejako pomôcť? Všimol som si, že sa ti do koreňa zavrtáva červík. Môžem ťa od neho oslobodiť. Ak ťa tým veľmi nezdržím, budem ti za túto službu veľmi vďačná. Pre Ježka to bude hračka. Tak, a je to. Ďakujem ti, Ježko. A teraz nastav chrbát a chytaj. Zhodím ti to najkrajšie jablčko, ktoré mám. Ďakujem ti, plánka. Tak, ja bežím. Dovidenia.
Dovidenia. A dávaj si na seba pozor. Má dobré srdce ten Ježko. Toľko sa natrápil a vôbec nefňukal ani nefrflal ako niektoré deti, keď majú upratovať hračky. Aj sám si všimol, čo treba urobiť. Takých statočných dnes už ťažko nájdeš. Netopierik, kde si? Donesol som ti jablčko. Tu som a ďakujem ti, ňufáčik. Ó, aké dobré, kyslé. Ako sa mi uľavilo. Vieš čo? Toto jadierko odnes Sikorke. Možno ju poteší. A teraz môžeme ísť k sove. Tieto sova, už sme tu? Dobre, šikovne ste prišli. Ty, netopier, sa nemusíš obávať. Deti som si už nakrmila, teraz budú spať. A my poďme. Vlastne ja poletím a kým ty, Ježko, prídeš k veveričke, bude tá už celkom isto zdravá. Som sa ťa zlakol. Čakám, Ježko. A chvostík ťa už nebolí? Teta Sova je dobrý doktor. Ona nám vždy pomôže, keď sa niekomu niečo stane. Ale už poďme za krtkom. Nech sa ale on poteší. Ahoj, Krtko. Ako sa ti darí v práci? Ale pomaly to ide. Zdá sa mi, že vody neubúda, ale pribúda. Neviem, či sa nám to podarí. Vieš to, Krtko? Veveričky sa vo vode veľmi nevyznajú. Ale čo keby si tu vykotal chodbu z tejto strany? Voda tečie dolu kopcom a aj sama vytečie z tvojich chodieb. To je nápad, že som na to aj sám neprišiel. Nevadí, Krtko, nemôžeme všetko vedieť. Hlavná vec, že vieš, čo máš teraz robiť. Máš pravdu, ňufáčik. Dobrá rada je tiež veľkou pomocou. Ale teraz poďme rýchlo za Sikorkou. A môžem ísť s vami? Pravda, že? Tak poďme. Sikorka, myslím, že vidím ňufáčika. A s ním aj Krtka a Veveričku. Ako sa teším, že sa ňufáčik vrátil a priviedol aj kamarátov. Istotne sa im podarí vyslobodiť ma. Neboj sa, spolu si s týmto brvnom poradíme. Lenže ešte chvíľku vydrž. Tak, už sme tu, priatelia. Sikorka, tebe sme donesli červíčka, aby si vládala lietať a postaviť si nové hniezdo. Netopierky posielajú jadierko z jablčky. Ako zákusok. Ďakujem pekne. Naozaj ma to potešilo. Tak poďme, priatelia. Myslím, že Sikorke bude viac chutiť, keď bude vonku zo zajatia. Tak, chlapci, ideme.
Hej, rup! Hurá, podarilo sa! Hurá! Ako dobre, že zasa môžem lietať. Ďakujem vám, priatelia. Nikdy vám to nezabudnem. Tebe, ňufáčik, ďakujem, že si išiel hľadať pomoc. Určite to nebolo ľahké. To nič, Cíkorka. Rád som išiel. Len som sa trochu bál, že prídem neskoro. Aj tebe, pichliačik, ďakujem, že si ma ochránil pred hadom a staral si sa o mňa. To nič, Cíkorka. Som rád, že sme ťa objavili ešte živú. Aj vám ďakujem, Krtko a Veverička. Určite ste mali dosť svojich starostí a predsa ste mi prišli na pomoc. Ňufáčik aj nám pomáhal. Veru, vlastne každý z nás bol v núdzi a všetci sme potrebovali pomoc. Aké je to pekné mať dobrých kamarátov. Myslím si, priatelia, že v najlepšom treba skončiť. Rozídime sa každý do svojho dončeka. Ale zajtra by sme si mohli spolu zahrať a zaspievať si. Čo poviete? Výborne. Áno, súhlasíme. To je dobrý nápad. Výborne. Teda zajtra po obede, tu na čistinke. Mohli by sme zavolať aj sovu. Aj netopiera. A potom pôjdeme pozdraviť aj starú plánku. To je dobrý nápad. Ako sa teším. A ja. Čo si zaspievame? A čo budeme ešte robiť? Výborne. Čo si zaspievame? Ako a sa ja. Teším. Ako sa zahráme? A čo si zaspievame? A čo budeme ešte robiť? Čo si zaspievame? Čo sa spolu najeme? A ako sa zaspievame? Potom sa spolu najeme.